Trvalo udržateľné obhospodarovanie lesov zabezpečuje aj program starostlivosti o lesy. V minulosti sa nazýval aj lesný hospodársky plán a na Slovensku má niekoľkostoročnú históriu. V opise porastov sa nachádzajú tie základné veci o stave lesa. To je drevinové zloženie, jeho štruktúra, pre jednotlivé dreviny, výška, hrúbka dreviny a ostatné také základné veci, ktoré, aby sme zistili informácie o stave lesa. Z hľadiska neurčitosti tej klimatickej zmeny my nevieme predvídať, aké bude zloženie lesov o 100 rokov, ako budú na ne negatívne faktory vplývať, sa považuje za najlepšie riešenie, čo najrozmanitejšie drevinové zloženie. A ešte by som aj zdôraznil, že nevylučoval by som ani nepôvodné dreviny, ktoré možno práve pod vplyvom klimatickej zmeny môžu aj zlepšovať budúci stav lesov, ako je napríklad Douglaska, alebo možno niektoré iné introdukované dreviny.